dobre, tak si dáme tady aplaus. Ten vyšší, chcem počuť potles pre toho vyššieho. No nič moc teda. Marko nemá šancu, vzdaj to. A teraz ten múdrejší. Myslíte, že vyhral? Toto sa mi páči, toto sa mi páči. Je to toto taký mačací štýl, teda, toto nepoznám, to je nejaké asi východné umenie? Nie, to je mlátim všetko, čo vidím, rozumieš to a niečo trafím, to je ten princíp a systém. Ale povedz mi, čo takéhoto mladého človeka takto nahnevalo. Neviem, podľa mňa politická situácia a nezamestnanosť a kríza v Sýrii, 100%. Je to možné. Toto sú veci, ktoré... Prejavuje sa to takto, aha. Ako sa vlastne volá tento potomok Chucka Norrisa, ktorý nám práve boxuje na pódiu? Toto je Nunchuck Norris. Nunchuck Norris. A vyhral! Máme to tu. Teda... Vidíš, on je malý, nenápadný, ale o to vražednejší. Malý, ale tenký. Áno, výborné. On je také niečo, ako keď si dáš strašne veľa šošovicovú prívarku, tak tiež o tebe hovoria, že si malý, nenápadný, ale mimoriadne vražedný. Super! Nočné košele máme odozdané. Prosím sa, nech sa v tom neutopí, Marko. Ale to vyzerá ako podbradník, ale podbradník, ktorý už použil predtým. Akurát tu mám výzvu, že ďalší chcú ísť so mnou boxovať, ale bohužiaľ ja som asi prekonal svoje možnosti. Ale, páni, takto. Počkajte, my máme pre vás jednu